V rámci A auto, to čo vlastne normálne vyzerá ako autobazár, ktorý je nejakým spôsobom oplotený a parkujú tam auta, tak vlastne pravda je, že my sme výrazne technologická firma, kde vlastne iba vlastne medzi našimi zamestnancami máme zhruba 100 ajťákov. A tých miest, kde využívame technológie, je niekoľko. Od toho, že sa vlastne, že onlineovo zisťujeme všetky online biznisové oportunity, ktoré vlastne existujú a dostávame ich do našich systémov, cez to, že následne tie vlastne všetky biznisové oportunity, takže obchodné príležitosti algoritmicky oceňujeme, takže vlastne nie všetko oceňovanie prebieha fyzicky cez ľudí, ale reálne máme robotov, ktorí oceňujú tie jednotlivé auta, až cez to, že zase máme jeden celý taký department, ktorý sa venuje, my tomu hovoríme, alokace stoku, takže vlastne prerozdeľovaniu aut medzi pobočkami tak, aby vlastne na každej pobočke bol čo najzmysluplnejší, čo najzmysluplnejšia skladba toho, aké auta tam vlastne sú. Takže my vlastne monitorujeme to, aby sa náhodou nestalo, že na jednej pobočke budeme mať zbytočne veľa hatchbackov, žiadny kombík, žiadne SUVčko, alebo práve, že keď tam bude mať 3 hatchbacky, ktorý každý bude s 1-2 motorov a dva budú biele a jeden bude strieborný. Takže my práve, že sledujeme, sú to reálne desiatky parametrov, desiatky premenných u každého auta, a ten náš machine learningový model, ktorý pracuje s tým vlastne ako stock recommenderom, tak ten vlastne pracuje s tým, že bere každú jednu tú premennú a prekladá to tak, aby vlastne na každej pobočke si dokázal skoro každý zákazník nájsť, keby hľadať nejaké SUV, nájde ho tam, keby hľadať nejaký hatchback, nájde ho tam. Myslím si, že za 5 rokov to bude vyzerať veľmi podobne tomu, ako to vyzerá teraz. A myslím si, že aj za tých 10 rokov budeme ešte všetci radi sa na to auto fyzicky chodiť pozrieť. Na druhej strane samozrejme vidíme ohromný trend v tom, že ľudia radi nakupujú online, takže napríklad aj my sa chystáme na to, aby sme boli schopní predávať auta online, takže tá možnosť tam bude, ale ja sám si trúfam povedať, že najbližších 10 rokov stále majorita našich predajov vždycky pôjde cez tú fyzickú sieť. Kupuje sa málo nových elektrických automobilov, kupuje sa dokonca málo aj hybridných a ďalších alternatívnych pohonov. Stále je to cca pod 1% všetkých aut, ktoré vlastne sa na tomto trhu teraz vyskytujú. Takže keď prechádzame dokonca do toho segmentu ojazdených aut, tak ten trh je tam ešte menší a pre nás sú to vlastne jednotky aut každý rok, ktoré vykúpime a zobchodujeme, pretože vlastne vidíme, že tá... Či ten dopyt po týchto autách je vlastne reálne nízky, pretože aj keď človek sa potom troška vrhne na nejaký prieskum, tak príde na to, že stále je menej problematické, čo sa týka servisu, udržby a tak ďalej, kúpiť si proste benzínové auto alebo naftové auto. Vidíte aj budúcnosť autonómnych aut vo vašej firme? Tak, to určite áno. Určite áno. Nebavím sa o najbližších jednotkách rokov, ale práve, že väčšina analýz, z ktorých vychádzame, ktoré pochádzajú od veľkých konzultačných skupín, tak nám ukazuje, že okolo roku 2030 niekde medzi 15 až 30% aut by už mohlo byť autonómnych a samozrejme počítame s tým, že budeme jedným z kľúčových obchodníkov s týmito autami. Tešiť sa môžeme na to, že nový zákon, ktorý bude riadiť vozidlá v premávke, v prevádzke na pozemných komunikáciách, zavádza register prevádzkových záznamov vozidiel, čo znamená, že to bude centrálny register, do ktorého sa budú zapisovať nielen stav kilometrov prejdených, ale aj to, kedy bolo vozidlo na stanici technickej kontroly, emisnej kontroly, či bolo vážne havarované a teda muselo byť vážne opravené, kedy bolo prípadne predané, lízované, čiže všetky inštitúcie, ktoré s tým autom prídu do styku od momentu, a poviem rovno, prekročenia hraníc, lebo toto nás zaujíma najviac v prípade nového vozidla. To nie je až také kritické, ale práve prekročenie hraníc, keď autá často strácajú tú históriu a my nevieme, čo kupujeme na tom trhu jazdených vozidiel. Čiže od momentu prekročenia hraníc, čo najčastejšie sa do registra budú zaznamenávať tieto údaje, pochopiteľne najviac nás bude zaujímať počet prejdených kilometrov. A z tejto histórie, ako si má človek potom šancu zistiť, že sa nestáčal tento počítadlo, teda odometer, čiže veľmi prirodzene vozidlo nadobúdalo kilometre každým rokom podľa akéhosi využitia. Za loňský rok sme prodali 18 000 vozů na slovenském trhu, což je rekordní číslo po krizových let, takže je to veľmi pozitivní.
Jinak slovenský trh se dostává do, řekněme, své standardní kondice. Už tady necítíme žádné dozvuky, co se týče trhu s ojetinami pokrizových let. Navíc i legislativní kroky, které byly učiněny, pomáhají ztransparentnění slovenského trhu. Takže to je velice pozitivní, to velice kvitujeme a ta naše prodejní čísla jsou jenom potvrzením toho, že ta kondice slovenského trhu je opravdu na vysoké úrovni a ta prodejní čísla jsou velmi pozitivní.